Toto je medený Hámor. Podnik, kde sa spracovávala meď, ktorá bola dovážaná zo Španej doliny. Tento podnik, ktorý založili Jakub Fugger a Jan Turzo roku 1496, fungoval nepretržite na tomto mieste až do roku 1991. Celé to stálo 1 200 000 zlatých florénov. Pre vašu informáciu, jeden florén v dnešnej dobe je bezmála 3000 eur. Takže si násobte. 3000 krát 1 200 000 a vyjde vám cena za tento podnik. $3,600 miliónov, tak aby ste mali predstavu, že čo to je. Z medeného Hámra vyviezli 60 000 tón medi. Zo Špánej doliny hore po Visle do Gdaňsku, odtiaľ do Hamburgu a z Hamburgu do Lisabonu. Po objavení cesty do Afriky začali Portugalci vyvážať meď do Indie. Banskobystrická meď tvorila 40% svetovej produkcie medi. Kde sa toto učí? Nikde. Celá táto knižka Boh Jezus, to je vrak medi, ktorý v 2008 sa našiel z bani vonej v Namíbii, v bani na diamanti. No a našli absolútne zachovanú loď, to je Bom Jezus, vyplávala 8. marca 1535 a viezla v podpalubí 19 tón ingotov. To sú oni v Namíbii. Všetky ingoty sú značené touto značkou. Tento punc, tento trojzubec. Ten punc to je Fuggerovská značka. Jakub Fugger bol významným obchodníkom a dodnes je najbohatším mužom na svete. A jeho v úvodzovkách zlatou baňou bola práve Špania dolina. Medený Hámor ako neoddeliteľná súčasť celého spracovania medi fungoval nepretržite takmer 500 rokov. V roku 1988 bola ťažba definitívne ukončená. Práce v medenom Hámri však pokračovali. Zaujímavé je, že technológie objektu boli v prevádzke pomocou energie vody. Prívod vody zabezpečoval vodný náhon s vodným kolesom. Hnacia sila vodnej energie sa v Hámri využívala až do 20. storočia. Ten náhon aj zachytili, respektíve zachytili sme iba jeho tie modernejšie prestavby. Toto je vlastne on, hej. Áno, to je buď šalung, alebo ten pôvodný nejaký ten drevený náhon, ale toto sú nejaké tie novšie prestavby, teda. Predpokladáme skôr, že ide o šalung, hej. Ale môže to byť aj súčasť nejakej tej výdrevy toho náhona. Od roku 1991 táto národná kultúrna pamiatka, druhý najstarší industriálny podnik na Slovensku, už len chátra. Dielne Hámra spoznávame aj na obrazoch známeho maliara Dominika Skuteckého, ktorý podľa všetkého celé hodiny sedával v dielňach a maľoval robotníkov pri ťažkej práci. Pred nedávnom uchvátil medený Hámor aj fotografa Jána Kekeliho, ktorý priestory tzv. Hiart zaznamenával analógovým spôsobom na čierno-biely veľkoformátový plánfilm. Po viac ako 100 rokoch si môžeme prezrieť presne tie miesta, ktoré inšpirovali Dominika Skuteckého. Medený Hámor neušiel ani pozornosti čiernych dier a Michal Tornaj vo svojej grafike opäť pripomína históriu spracovania medi v Banskej Bystrici. Záchrane medeného Hámra sa venovalo už veľa času. Bolo zverejnených mnoho článkov upozorňujúcich na stav tejto pamiatky. Medzi nimi aj výskum spoločnosti Spolka, do ktorého bola zapojená aj verejnosť. Výsledky výskumov sú voľne dostupné na internete, ale pre zaujímavosť verejnosť rozhodla takto.
Vyše 70% respondentov uviedlo, že by si tu vedeli predstaviť prezentáciu kultúrneho dedičstva alebo múzeum, 55% opýtaných uviedlo, že by tu chceli vidieť divadelné predstavenia alebo koncerty a medzi ďalšie možnosti, ktoré sa v ankete objavili, patrí stretávanie sa, vzdelávanie sa a učenie alebo bývanie a ubytovanie. Páči sa mi jeho industriálny interiér aj exteriér. Určite by som chcela a viem si ho predstaviť, že by sa tak zachoval ten rovnaký vizuál. Príde mi to ako veľmi inšpiratívne miesto, ktoré si viem predstaviť ako galériu alebo nejaký činorodný priestor. Ale viem si ho predstaviť napríklad aj ako ateliéry na tvorbu. Ja si myslím, že by ten priestor mohol byť využitý aj ako napríklad múzeum alebo nejaká forma kultúrnej inštitúcie, ktorá by prezentovala či už to históriu tejto technickej pamiatky alebo celkovo históriu ťaženia a spracovávania medí v Banskej Bystrici. Akože to už podľa mňa je pase, to už je to v stave, v ktorom to pôvodnom nebolo a podľa mňa úplne akože neefektívne, neekonomické, nelogické, nezmyselné sypať do peniaze do niečoho, čo bude nejakým spôsobom zrekonštruované do pôvodného stavu, to už sa nestane, už to nikdy také nebude. Tak akože nemyslím si, že to treba. A vôbec z tohto uhla pohľadu je mi jedno vlastne, čo tam bude. Je známa suma, ktorá by bola potrebná na jeho záchranu? Zatiaľ nie, celé to bude závisieť od viacerých aspektov, akým je samotná revitalizácia, spôsob nastavenie, rozsah, obsah a funkcie. Na teraz môžeme len povedať naozaj, že to odkúpenie tých objektov stálo samosprávu 250 000 eur. Mesto Banská Bystrica odkúpilo v podstate koncom roka 2021 dva najvzácnejšie objekty. Záchranou sa zároveň zaoberajú odborníci, poslanci, rôzni aktivisti a taktiež aj občianske združenie Zamedený Hámor, ktoré realizuje rôzne osvetové činnosti, informovanosť a mediálne výstupy. V tomto článku nájdete vizualizácie, ktoré spracovali študentky a študenti Fakulty architektúry na Slovenskej technickej univerzite pod vedením architektky Evy Kráľovej. Občianske združenie Zamedený Hámor sa už 5. rok venuje vzkrieseniu tejto pamiatky a niet divu. Areál Medeného Hámra by mohol poskytnúť miesto pre široké spektrum kultúrnych vzdelávacích programov z oblasti hudby, výtvarného umenia, literatúry, filmu, divadla a multižánrových aktivít. Má potenciál spájať kultúrne centrá a organizácie, ktoré pôsobia v oblasti profesionálneho, nezávislého súčasného umenia a kultúry na Slovensku. Vieme, čo by tam malo byť a máme aj predstavu o tom, ako by to jedného dňa mohlo vyzerať. Prečo aj napriek tomu pamiatka s 500-ročnou históriou desí svojim vizuálom okolo idúcich? Prečo nie je našou prioritou udržať toto kultúrne dedičstvo nažive? Teraz sme v situácii, kedy mesto Banská Bystrica nadobudlo do svojho vlastníctva najstaršiu časť areálu, to znamená jarty a dielne. Zároveň participácia rámcovo pomenovala, aké funkcie, aké atmosféry by si verejnosť vedela predstaviť v tomto areáli Medeného Hámra. Podľa mňa teraz okrem nutnej sanácie havarijného stavu objektov a potrebných výskumov sú potrebné pre všetkým tri veci. Poprvé, areál ako celok je hodnotný, areál ako celok má potenciál fungovať 24 hodín denne. To znamená, že buď mesto Banská Bystrica v spolupráci s regionálnou samosprávou alebo s inou inštitúciou by nadobudla zvyšok areálu do vlastníctva, alebo by našla s ostatnými vlastníkmi dohodu o budúcom využití areálu. Po druhé, treba hľadať vhodný pomer medzi verejno-prospešnými funkciami a medzi komerčnými funkciami. Ak chceme v areáli múzeum, galériu, priestor na štúdium,
vedecké pracovisko, priestor pre kultúru, remeslá, dielne, tak musíme tiež hľadať funkcie, ktoré budú aspoň trochu ziskové a aspoň nejakú ekonomiku prinesú tomuto areálu. To znamená napríklad ubytovanie, gastronómia, priestory na komerčný prenájom, na firemné akcie, svadby a tak ďalej. A po tretie, určite sú kľúčové peniaze, ale verím, že na tomto celé nestojí nepadá. Treba pre všetkým postaviť fungujúci tým ľudí, lebo ten donesie nielen financovanie projektu, ale dá celému projektu aj ducha a to je absolútna priorita.